Nachádzame sa v obci Terchová, kde budeme z tejto lanovky odstraňovať koróziu technológiou Izokor. Ušetríme tak lanovkárom nemalé náklady na demontáž týchto sedačiek, prevoz do zinkovne, zinkovanie, prevoz naspäť a následnú montáž. My dokážeme s technológiou Izokor vyčistiť túto lanovku za zlomok ceny a za zlomok času oproti takémuto dlhému prestoju a zinkovaniu. Zároveň ošetríme sedačky nanometrickou vrstvou modifikovaného molybdenu a tie sa budú menej zanášať alebo pomalšie korodovať. Systém Izokor, ktorý sme vyvinuli pre čistenie lanoviek, v sebe už vo fáze čistenia obsahuje povrchovú ochranu. Preto na záver po vyčistení nie je potrebné lanovku ešte dodatočne impregnovať. Tým sa prevádzkovateľom lanovky opäť znižujú náklady na záverečnú impregnáciu.